som dosť popíjal alkoholické nápoje, závislosť, drogy a tak ďalej, čo v minulosti som toho skúšal dosť, ak vám ešte takto môžem povedať. Takže priatelia, ahojte a Sveta záhad sledujte. Aktuálne 10 hodín večer mne začína voľno. A čo najlepšie si spraviť ako začiatok voľna? No predsa ísť cvičiť. Takže OK, let's go. Takže priatelia, tento február je 7. rok na YouTube scéne. Som veľmi rád, že ste tu s nami, ste tu v našej komunite, ktorá má už 5000 členov, za čo sme veľmi radi. A niečo z také osobnej stránky som vám ešte nepovedal. Mal som v minulosti, dá sa povedať, veľký problém s alkoholom a to vám môže rozprávať človek, ktorý bol na niečom takomto závislý. Minulý rok, asi zhruba v júni, som začal viacej cvičiť a nejak som si obľúbil hrazdy, ktoré chodím viac menej, dá sa povedať, aktívne. Snažím sa teda. Takže to je taká nejaká moja cesta od závislosti k druhej závislosti, samozrejme z tej zdravšej. V minulosti to boli aj nejaké omamné látky u mňa, rekreačné drogy. A človek môže prísť k rôznym situáciám v živote, rôznym pádom, motiváciám a tak ďalej a rieši to takýmito látkami. A myslím, že vždy sa dá nájsť cesta, len ten človek si musí vstúpiť do svedomia a začať niečo so sebou robiť, čo je určite ťažké a niekedy musí vyhľadať terapeuta. Ale myslím, že cvičenie, zdravá myseľ vám dá určite veľa aj bez nejakej lekárskej pomoci. A to vám môžem fakt povedať, že nebol som na tom vôbec dobre. 1 hodina tréningu denne sú 4% dňa, takže nemajte výhovorky. Tým nechcem vraviť, aby ste cvičili každý deň. Samozrejme treba regeneráciu,
pre organizmus, ale myslím, že sa dá všetko. Takže asi tak nejak tým závislostiam. A myslím, že to občasné pivo nie je vôbec na škodu a je pre organizmus aj dobré. Ale ak ste na tom zle, tak proste nepite. To je asi tak jedna dôležitá vec. Takisto, čo sa týka aj týchto iných stimulantov, iných látok. Omamných, myslím. A to je asi tak vše, přátelé. Takže a ešte tak celkovo k hrazdám. A to je taký jeden pekný citát, ktorý som našiel na internete. A ak nedokážete spraviť kľuk na vlastnej váhe a zdvihnúť sa na hrazde, tak by ste nemali ani dvíhať činky. To je taký pekný citát. Takže určite hrazdy, workout, street workout je verejne dostupný pre každého. Nemusíte platiť za posilovňu a spravíte na tých hrazdách. Zapojíte teda aj tie svalové partie, ktoré by ste museli XY cvikmi v posilovni cvičiť. Tak túto máte na hrazde. Je to zadarmo, takže choďte. OK, let's go. To je asi tak všetko. Máte sa krásne. Ostaňte paranormálni a ahojte.